Viem, že rada lyžuješ, Jani. Áno. No a keďže sme v štvorkolke, tak máme tu aj taký režim na sneh. Áno, to je tento režim snow. Máš ho aj ty v tvojom aute? Ten ja v aute nemám a ten by som určite využila, práve preto, že teda často chodíme do terénov, ktoré sú zasnežené a zladovatele. Takže ten síce nemám a tuto by som ho naozaj v tomto aute veľmi ocenila. Ale môžeme teda porovnať klasický autorežim so športovou verziou, ktorú tiež ja nemám možnosť prepínať. Takže ideme na auto. Teraz to prepneme. Tuto sa ešte dá. Cítiš? No jasné. Wow. Takže toto je naozaj, naozaj dobrá vychytávka. Keď si zoberieš, že to je 1.4 benzínový motor, v spolupráci teda s elektromotorom, že je to mild hybrid, tak ako sa ti zdajú tie jazdné vlastnosti? No, ako fakt sú vynikajúce, má to perfektnú dynamiku, naozaj, ak sme sa ako keby odrazili až od tej zeme. A musím teda povedať, že v tých nižších otáčkach je to auto veľmi tichučké, ale to je aj to moje. To je naozaj asi špecialitka týchto Suzuki. Čo povieš na brzdný režim, ktorý máš aj ty v tvojom S-Crosse? Výborný. Takže brzda je 100%.